16. kapitola. Čo sú čierne diery? Čierne diery, pozorovateľné z vašej úrovni bytia, sú miesta zhustenej energie, ktoré sa nachádzajú v celom vesmíre. Nejde o červie diery ani brány do paralelných vesmírov, ako sa to medzi vami ľuďmi traduje. Sú to vysokofrekvenčné, rýchle rotujúce slnečné systémy, tvorené zhustenými energiami. Váš obmedzený uhol pohľadu vám nedovolí vnímať ich ako to, čím skutočne sú. Ich stav neovplyvňuje ani farba, ani zvuky, ani akékoľvek vibrácie. Sú to miesta absolútneho energetického kľudu. Keď použijem váš slovník, sú to dimenzné diery, kde sa všetko vzájomne ruší a kde energie splývajú v jedno. Predstavte si, že ste sa ocitli v oku hurikánu. Tak nejak vyzerá čierna diera. Váš svet a vesmír sledujete naučenou trojrozmernou optikou. Avšak takto nasmerovaným rozumom to, čo je skutočné, nemožno postihnúť. Vidíte iba to, čo vám dovolí rozum. Obmedzujete záber pohľadu a svoje obzory na minimum. Pokiaľ sa necháte vo svojom pozemskom bytí aj naďalej riadiť rozumom, pravda vám zostane skrytá. Neuvidíte ďalej, lebo rozum si neustále potrebuje niečo zdôvodňovať. Realitu si bude vykladať ako prelud či fantáziu a znovu vás viaže so zákonitosťami hmoty, ba nepustí za jej hranice. Rozum toho nie je schopný, pretože vždy hľadá hmatateľné dôkazy. Vo vesmíre ovšem existujú veci, ktoré s pomocou rozumu nemožno obsiahnuť. Aby ste ich začali vnímať, musíte otvoriť svoje srdce a svojho ducha. Sú neobmedzené a slobodné. Rozum funguje podobne ako veda a bádanie vašej úrovne bytia. Všetko je postavené iba na tom, či sa veci alebo javy môžu ošahať a vysvetliť. Zo svojej podstaty preto silu ducha, myšlienky a lásky nie je schopné preukázať. Tie sa nedajú vtesnať do nejakej pevnej formy, pretože existujú mimo hmotný svet. Sú nekonečné, čo o vašom rozume nemožno povedať. V najlepšom prípade sa vás bude snažiť presvedčiť, že všetko, čo nedokáže poňať, vôbec neexistuje. Vy sa však môžete, našťastie, sami rozhodnúť, aké možnosti si pripustíte a aké radšej nie. Je iba na vás, akú cestu si zvolíte. Váš duch je slobodný a vaše myšlienky sú slobodné a sú tým najdokonalejším nástrojom, ktorý ste dostali do vienka na tejto úrovni bytia. Keď si uvedomíte moc ducha, môžete ho začať využívať vo svoj prospech. Zbavte sa preto obmedzeného trojrozmerného pohľadu a umožnite svojmu duchu, aby sa mohol vnímať viac dimenzionálne. Potom začnete poznávať a chápať v nekonečnom vesmíre skutočné tajomstvá a učenia. Existuje iba jediná pravda a tá je jednoduchá a čistá. Nikoho a nič nehodnotí, neodsudzuje ani neobmedzuje. Podobne ako keď hovorí dieťa, nie sú pritom potrebné žiadne komplikované slová a nijaké formulky. Pravda je rovnako zrozumiteľná pre všetky bytosti kdekoľvek vo vesmíre. Vy ju však nie ste schopní s ľahkosťou praktikovať, lebo ste svojmu rozumu prepožičiali moc nad svojim životom. Vymaňte sa z pevne daných štruktúr vašej úrovni bytia a získajte stratenú slobodu. Zmente uhol pohľadu na svet a vaše vedomie sa samo od seba začne uvoľňovať zo starých štruktúr a pripúšťať si nové veci. Premente múdrosť v prežívanú realitu
a čoskoro budete vo vašom okolí svedkami podivuhodných zmien. Nech moje slová zasiahnu vášho ducha a váš život sa pozitívne zmení. Nech ovplyvnia vašu realitu a povznesú vás k skutočným možnostiam tvorenia a jeho umenia vyjadriť sa, prejaviť sa v nekonečnosti. Ste neoddeliteľnou a nekonečne milovanou súčasťou stvorenia a vo svojom vnútri nosíte rovnaké nástroje k utváraniu sveta. Využite ich a zmente svoju realitu tu a teraz. Ste pravoplatnou súčasťou celku a nič vás od neho nikdy neoddelí. Nech vám slová či návody uvedené v kapitole Sila myšlienky pomôžu zbaviť sa pút tejto úrovni bytia. Kľúč k múdrosti máte ukrytý v sebe. Musíte sa na to iba rozpomenúť a začať ho používať. Moje slová vám otvoria brány a ukážu cestu. Ako v sebe objavíte svetlo a poznáte pravdu. Nehľadajte odpovede vo svojom okolí, to vy sami ste riešením hádanky. Múdrosť je schovaná vo vašom vnútri. Len ju musíte prebudiť. Uvedomte si, kto ste. Spomeňte si na pravý zmysel svojho pozemského bytia a reaktivujte svoju dokonalú kryštalickú 12-vláknovú DNA. Dosiahnete to, keď vpustíte moje slová do svojho srdca. Otvorte svojho ducha pravde a zázraku vesmírneho stvorenia. Nech sa vám zjavia všetky kľúče k pravde a nech vám duch umožní otvoriť dosiaľ zatvorené brány. Nech sa tak stane. V hlbokej láske, Toft.